Zdravíme všetky hamburgerové deti. Pôjdeme vyniesť smeti. To ste nečakali, takýto rím. A to, že vyjde druhé na vršku hneď po sebe. V prvom sme sa tak rozbehli a do druhého už ideme repovať. To minulý diel, ktorý už je isto na nete. Na nete nájdete, bol o liekoch. A samozrejme, ako sme vám navnadili, téma číslo 2, školstvo. Vzdelávanie, múdre deti, hlúpe deti. Dúfam, že to teraz dve tretiny ľudí nevypíšu, bo nie, školstvo nie. Všetci myslíš, keď je o zdravotníctve, že všetci sú oné? Chorí. Zdraví, všetci chceme byť, ale nechceme byť múdri, načo chceš byť múdri. Všetci chceme mať múdre deti. Ale nie, koniec srandy. Názov publikácie je relatívne novej, Fínsky sen. Bude to o Fínsku, o fínskom školstve. A prečo o fínskom školstve? Prečo nie o maďarskom, alebo... Lebo o Fínskom všetci ostatní dookola rozprávajú a rozprávajú o ňom na Slovensku veľa, aj politici. Dokonca aj takí politici, ktorí samozrejme majú radi. Hej, že minule to bola strana SNS, ktorá mala ministerku aj ministra a oni rozprávali o Fínsku, posielali tam odborníkov, myslím, že ministerka Ľubiová bola vo Fínsku. Vymenil sa minister SAS, hej, trošku iné písmenka a trošku iná filozofia a v zásade tiež sa rozpráva o Fínsku a tiež chcú nejakú reformu, ktorá bude inšpirovaná Fínskom. Takže Fínsko je taký akýby dobrý model, ktorý chce každý zreplikovať. A ja som sa pozrel na to trochu kriticky a negatívne. No, chcel som ťa chytiť za to slovo, že ty hovoríš, že dobrý model a to sme si tak všetci tu navykli, že to sa tam stal taký buzzword, že keď nevedia tí ministri alebo ministerské školstva čo, tak povedia vlastne ako Fínsko. Ako Fínsko, fínsky model, podľa Fínska. Bude dobre. Proste bude to Fínska, Fíni sú super. Ale vlastne čo o tom Fínsku vieme? No tak v prvom rade, že ako vznikla táto hviezda Fínska, prečo sa stala taká populárna, to nie je iba na Slovensku, to je v zásade v celom svete. A stalo sa to veľmi jednoducho, že v roku 2000 sa uskutočnilo prvé testovanie PISA, to je také medzinárodné testovanie žiakov, 15-ročných. A odrazu tam Fíni vystrelili úplne hore, hej, že dopadli na prvom mieste o čitateľskej gramotnosti a to nikto nečakal. Že samotní Fíni boli prekvapení, dokonca fínski odborníci na vzdelávanie boli prekvapení, lebo oni dovtedy sa inšpirovali inde, hej, že sa oni chodili do iných krajín a snažili sa priznať to, ako to robia inde, aby to robilo lepšie. A odrazu videli, že oni sú tí najlepší a sa to otočila tá turistika, hej, že začali akoby prúdiť lietadlá smerom do Fínska a všetci sa tam akoby pýtali, že ako to robia. Takže preto sa rozprávame o Fínsku, že roky 2000 až 2006 Fínsko bolo na prvých priečkách v tých testovaniach a dosahovalo naozaj akby najlepšie výsledky. Dobre, čiže vieme, že prečo Fínsko, a to muselo byť celku sranda, nie? Keď oni vlastne mali nejaký svoj model, možno mali singapurský model a teraz zistili, že tak vlastne už to máme hotové. Hey. Už nemusíme nič vymýšľať. No dobre, ale to vieme, že prečo boli number one, ale v čom spočíva ten fínsky model, hej, ako... Hej. Funkčne. No, funkčne spočíva v tom, že, alebo takto, ono je rozdiel, v čom spočíva, keď tam začali chodiť tí turisti a začali študovať a pýtať sa, že ako to robia tí Fíni. A rozdiel je akoby v tom, že čo oni sa dozvedeli, alebo čo im hovorili tí Fíni. A potom to, čo spôsobilo, že dosiahli tie super výsledky. Ale k tomu sa ešte dostanem, lebo ja som tu hovoril, že roky 2000 až 2006 teda to tak rástlo. Ale potom nasledujúce testovania od roku 2009 až do roku vlastne teraz posledného testovania 2018 to klesalo. Hej, že tak by naozaj od toho roku to začalo každý rok klesať a v roku 2006 boli na prvom alebo na druhom mieste v matematike a v roku 2018 už boli na 16. mieste. Ja si tak nejak matne pamätám, ale nebolo to spôsobené aj tým, že sa tam začali pridávať azijské krajiny do toho testovania? Oni boli už aj predtým azijské a akože nepridalo sa tam určite 16 azijských krajín. A hej, akože tie krajiny sa tam nejak pridávajú a toto ovplyvňuje nejak to relatívne poradie, ale oni klesali aj v absolútnych bodoch. Hej, že v tom roku 2006 mali 500, čiže hlúpli, 550 a v roku 2018, teraz to budem hovoriť z hlavy, už mali, ja neviem, 516. Hej, že akéby klesali aj body, čo nie je úplne porovnateľné vždycky, lebo tie testy sa akéby trochu menia a nedá sa to úplne porovnať jednak jednej, ale to, že tam došlo takémuto výraznému poklesu, aj absolútne aj relatívne, hovorí o tom niečo, že niečo sa tam pokazilo v tom fínskom zázraku. No a teraz, že čo sa pokazilo, a to presne súvisí s tým, na čo si sa ty pýtal, že čo to v prvom rade spôsobilo, že nastal ten fínsky zázrak. A o tom je tá moja publikácia. Tak poďme na to. Tak
Ten turizmus do toho Fínska vyzeral pomerne jednoducho, že tam prišli tí odborníci a začali sa pýtať iných odborníkov na vzdelávanie, že čo teda tí Fíni tam robia, že to tak dobre im ide, že dopadli tak výborne. A oni začali popisovať to, alebo tie reformy, ktoré tam práve prebiehali, alebo ktoré práve sa dostávali na školy. A nezačali sa pýtať, alebo tí ľudia, ktorí im odpovedali, neboli moc veľkí fanúšikovia toho ich systému, ktorý tam bol predtým, dekády dozadu. A to je pomerne problém, lebo školstvo je taká akoby zaoceánska losť, že tam niečo akoby zmeníte, ale on to veľmi dlho trvá. Hej? Že Fíni urobili veľké reformy v 70. 80. rokov školstva, povedzme pri vzdelávaní učiteľov, ale vy keď urobíte reformu vo vzdelávaní učiteľov, tak najprv musia nejakí noví učiteľia nastúpiť na tú pedagogickú fakultu, musia sa tam vzdelať, potom musia tí učiteľia sa zamestnať, potom musia nejak vystriedať tých starých učiteľov a potom musia vzdelať prvú novú generáciu tých mladých žiakov, ktorí dosiahnu vek 15 rokov a tých potom otestuje nejaká PISA. To inými slovami trvá dekády, kým keby nejaká zmena sa ukáže následne aj v číslach. Takže toto bol keby taký prvý problém takých zjednodušených interpretácií toho, ako sa Fínsko stalo tou superveľmocou. Že jednoducho, bol tam taký bias tých miestnych odborníkov, ktorí sa sústredili iba na to, čo sa tam práve dialo na tých moderných školách a nepozerali sa do minulosti, lebo to nemali radi. A ono to nemali radi preto, že to, čo sa tam deje teraz, je taký ten moderný, progresívny prístup k vzdelávaniu, o ktorom sme sa tu už veľakrát bavili. Teraz myslíš zhruba od roku 2006? Od roku 2000, povedzme, 2000, hej, okay. Že tam akoby dochádza k rozširovaniu vlastne, toho keď modelu. Keď bola tá prvá PISA, povedzme, že 2000 bola prvá PISA, hej, hey. Ako si to všimli, odborníci tam začali chodiť, ja neviem, 2002, 3, 4, tam mm-hmm. prišli odborníci z zahraničia, pozreli sa na to a oni vlastne videli reformy, ktoré mali 1, 2, 3 roky. Oni reformy mali viacej rokov dozadu, ale oni sa nejakoby nedostali z pedagogických škôl na školy a z tých škôl vlastne na žiakov, hej, lebo to trvá dekády. A oni vlastne, keď otestovali tých žiakov 15-ročných v roku 2000, tak tí 15-roční žiaci sa dekádu učili ešte v starom systéme, ktorý učili starí učitelia, ktorí sa vzdelávali ešte v 50-tych, 60-tych rokoch na univerzitách vo Fínsku. Jasne, chápem. Proste neprišlo k tej generačnej výmene. Presne. No dobré, ale aký bol vlastne praktický rozdiel? Aký bolo to Fínsko do roku 2000 a od roku 2000 v praxi? No ten praktický rozdiel je v tom, že povedzme, že od toho roku 2000 tam stali veľmi populárne také progresívne konštruktivistické metódy, o ktorých sme tu rozprávali. To sú také tie metódy, že dieťa má samo objavovať vedomosti, ono samé má mať slobodu, ono má riešiť nejaké problémy, hľadať ich riešenia a jednoducho riešiť si nejaké projektiky. A mali by sme minimalizovať takéto klasické učenie, že príde učiteľ, vysvetľuje látku, potom tú látku vyskúša a ten žiak sa ho musí naučiť. Takže mali Máriu Tereziu a nahradili ju škola hrou. Hej, to si zhrnul úplne parádne, to si zapíšem. Ale v zásade, hej, že mali naše školstvo, mali také niečo, čo máme my teraz a čo tu chceme zrušiť a nahradili to niečím, čo sa píše v všelijakých dokumentoch aj na Slovensku, že by sme mali mať. Inak napriek tomu, že si to asi 4 alebo 5 mesiacov, pamätám si, že presne o tomto sme mali diel, to si zbavil, to bolo o knihe alebo to sme sa bavili, sami dáže o tom paleo vzdelávaní, o tom, že vlastne ako to robili paleo vzdelávanie. Áno, paleo vzdelávanie, tak sa to aj volalo. A ono sa to hej furt akoby takže vráca a vlastne táto téma je vo vzdelávaní akoby nekonečná, posledné storočie, hej, že či by to vzdelávanie malo byť takéto tradicionalistické, alebo viac aj také progresívne. No a v tom Fínsku akože celá tá pointa bola v tom, že oni ten úspech, tí zlatí fínskych chlapci a dievčatá dosiahli tie super výsledky ešte v tom tradicionalistickom školstve. A prečo to interpretovali tí odborníci trochu naopak. No a to, čo teraz to rozprávam, to nie sú iba nejaké moje domnenky, ale sú naozaj aj nové štúdie, ktoré sa na to pozreli tak trošku zo širšia a využili to, že Fíni, rok 2000 nebol prvý rok, kedy boli Fíni testovaní nejakým spôsobom. Hej, aj predtým v minulosti boli nejaké testy, boli to iné testy, medzinárodné sa volajú jedni, že TIMSS a potom oni Fíni majú pomerne veľa vojakov alebo veľa mladých mužov tam chodí na vojnu a oni tých vojakov testujú, takže využili aj tieto testovania z dekád dozadu a pozreli sa na to, že keď mali Fíni presne to tradičné školstvo, tak tie výsledky veľmi prudko rastli, to boli tie dekády pred rokom 2000, dosiahlo to vrchol presne od toho roku 2000-2006 a následne to klesalo.
Teda keby to potvrdzuje túto hypotézu, že tie super výsledky neboli kvôli tomu, že tam zavedli tie nové progresívne reformy, ale že to má skôr niečo dočinenia s tým tradičným vzdelávaním. No dobré, ale tým pádom tým sa úplne neneguje ten fínsky sen, akurát sa neguje, že ktorý fínsky systém to bol, ale teda stále vychádza, že tí Fíni boli dobrí, lebo ten tradicionalistický systém sme mali a máme aj u nás a vlastne má ho mnoho štátov, hlavne teda vo východnej Európe. A vie sa teda, alebo dá sa vydedukovať, prečo tie fínske výsledky boli také dobré? No to si teraz úplne mi nahral, čo som si tu vlastne našiel, že chcem ďalej rozprávať, lebo to je podľa mňa také trochu zjednodušujúce tvrdenie alebo zjednodušujúci si pohľad, že si povieme, že teraz máme tu nejaké vzdelávanie a dosahujú tí žiaci nejaké výsledky a teda tie výsledky dosahujú, pretože tu máme to vzdelávanie. Toto tak jednoducho nefunguje. A korelácia kauzalita, klasický. Hej, ale ono to akoby nefunguje preto, že keď sa pozrieme napríklad na konkrétny štát, napríklad Slovensko, a povedali by sme teraz, že otestujeme všetkých žiakov, čo sa aj deje, a pozrieme sa na výsledky, ja neviem, žiakov v Prešovskom kraji, nejakom okrese, kde je veľa, povedzme, že chudobných detí z romských osad, a uvidíme, že tam dosahujú zlé výsledky tie deti, a porovnáme to s výsledkami tu bratislavských detí, tak asi by sme netvrdili na základe tohto testovania, že tam tí učitelia na východe robia veľmi zlú prácu a vlastne majú zlé výsledky a tu v Bratislave majú super výsledky, lebo tu deti majú dobré výsledky testov. Lebo cítime, že je tam rozdiel v tých deťoch, v nejakých tých prostredí, v kultúre, predispozíciách a podobne. Ale v zásade na medzinárodnej úrovni sa toto isté deje. Hej, že tam si proste pozrieme nejaké medzinárodné testovania a novinári radi, ale aj niektorí odborníci, analytici dávajú rovnitko medzi tým, že teda sú vysoko v nejakom tom testovaní PISA, to znamená, že majú dobré školstvo a musíme ho my zopakovať. Ale to je veľmi zjednodušujúce, lebo na tie výsledky má vplyv mnoho iných faktorov, presne to, čo si naznačil. Teraz sa nemusíme baviť iba čisto o nejakých genetike a nejakých predispozíciách rodených, ale aj kultúra. A práve Fíni majú veľa takých špecifík, ktoré alebo kultúrnych špecifík, ktoré podľa mňa pozitívne vplyvajú na tie výsledky a nemusí to byť nutne nič spojené s tým, že aké tam mali vzdelávanie v minulosti a aké majú dneska. A teraz sa môžeme baviť, že aké sú to. Heavy metal. Ty poznáš nejaký? Heavy metal. Hej, to moc počúvam a neviem, že či existuje nejaká štúdia, že ten, kto počúva heavy metal, tak má trochu vyššie. Tak celkovo severania majú strašne veľa nadpriemerne kapiel, takže to môže byť jeden dôvod, ale ja si už pamätám, že tam bolo napríklad čítanie kníh. Hej, oni akože strašne radi čítajú knihy a neviem, v nejakých porovnaniach majú najviac požičaných kníh z knižníc na svete a aj tie samotné PISA testovania majú v sebe nejaké dotazníky a otázky, že ako veľa čítate, koľko trávite času s čítaním a koľko kníh ste si kúpili za posledný rok. A v tomto všetkom naozaj tí Fíni mali vysoko nadpriemerné výsledky. Že jednoducho oni to čítanie majú radi a keď proste deti radi čítajú, tak logicky majú dobré výsledky. A čo je zaujímavé, že tieto prieskumy a tieto dáta o čítaní v tom Fínsku klesajú za posledné dve dekády. Že naozaj tam mladí ľudia odrazu stratili záujem o čítanie z nejakého dôvodu, teraz neviem aký. TikTokujú. Pozerajú youtuberov. A toto všetko mohlo akoby znižiť ich výsledky testovaní bez toho, že na to malo nejaké vplyv školstvo alebo to, čo sme sa tu o tom rozprávali. Ďalší faktor je napríklad to, že Fíni, neviem či vieš, oni ešte v 50. rokoch boli extrémne chudobní. Že tam dve tretiny ľudí pracovali v pôdohospodárstve a v lesníctve. A oni mali, myslím, že HDP na obyvateľa na úrovni 60% Dánska a Švédska. To znamená, Fíni boli proste chudobní severania. To sa zmenilo za posledných 50 rokov a existuje taká hypotéza bohatstva, ktorá hovorí o tom, že keď nejaký štát bohatne, tak väčšinou tí žiaci v tom štáte keby sa viacej snažia, chcú sa zviesť na tej vlne, chcú mať nejaké dobré výsledky, aby ťažili z toho bohatstva, ktoré narastá, aby sa dostali do miest a našli si dobrú prácu. A toto sa dialo v tom Fínsku, hej, presne v tej druhej polovici 20. storočia, že oni bohatli a toto mohlo spôsobiť to, že tí Fíni jednoducho mladí si povedali, že a teraz sa musíme poriadne učiť, aby sme si našli dobrú prácu. Mm. Ale už tí v tom 3. tisícročí už boli bohatší, už mohli byť vlnejší, mohli pozerať TikTok a už proste kašľú na nejaké vzdelanie. Hej. Takže to môže byť ďalšia hypotéza, že nejaký efekt bohatstva. Alebo potom fínski učitelia sú fenomén sám o sebe vo Fínsku. Hej, že ty určite vieš veľa o fínskej histórii, ako ich tam z jednej strany Švédi proste terorizovali, z druhej strany Rusi terorizovali. A veľkú úlohu v tom, že Fíni ako národ existujú, že majú nejaký svoj jazyk, že majú svoju nejakú históriu, hrali práve učitelia. Hej. Oni volajú, že sviečky národa a naozaj Fíni proste berú učiteľov ako hrdinov. Existuje taký prieskum v európskych krajinách, ktorý sa pýta na to, že ako samotní učitelia vnímajú to,
či ostatní hodnotia vysoko ich povolanie. A Fíni sú úplne na vrchole tohto porovnania, že tam 60% učiteľov si myslí, že ostatní ich vnímajú ako super ľudí so super povolaním. A na Slovensku sme úplne na chvoste, že tu 5% učiteľov má tento pocit. Takže to nie len, že Fíni vnímajú dobre učiteľov, ale ešte aj učiteľia vnímajú, že ich spoločnosť vníma. Presne. A to, ako by hovorím, má nejaké historické dôvody, že tí Fíni akože, alebo fínski učiteľia hrali dôležitú rolu v budovaní ich národa, ale taktiež to je spojené s tým, že oni mali už v minulosti pomerne veľké sito na príjmanie žiakov za učiteľov, ktorí sa chceli stať učiteľmi. Že jednoducho tam naozaj ten, kto sa chcel stať učiteľom, tak to z neho sa skoro musel stať nejaký mních, hej, že on prechádzal testovaním, ktoré, alebo príjmacími skúškami, ktoré trvali niekoľko dní. Tam sa testovali zdravotný stav, nejaké morálne zásady, ako má samozrejme nejakú inteligenciu a aké má nejaké vedomosti. A to sa bavíme o akom dobudí? To sa bavíme o prvej polovici 20. storočia a pretrvali niektoré tieto sita a také náročné požiadavky na učiteľov až do polovice 20. storočia, teda do obdobia asi kedy sa ešte učili učitelia tých zlatých fínskych žiakov z tých rokov 2000. No a naozaj tam akéby tí žiaci nemohli proste chodiť na zabavy, nemohli fajčiť, museli sa obliekať slušne a naozaj to bol akoby až taký nízky rád, hej, že čo oni zažívali počas toho vzdelávania. A do dnešného dňa to platí, že jednoducho na fínsku pedagogickú fakultu sa dostane jeden žiak z 10 uchádzačov. A na Slovensku je to presne naopak, že tu sa oveľa viacej zoberie, než koľko sa hlasí. Jeden uchádza, že zoberú ho 10 krát na 10 fakult. Takže to je tak, že ďalší taký faktor, že jednoducho tam tí učitelia sú úplný polobohovia. A čo je možno, že zaujímavé, že až tak to nesúvisí s platom. Hej, že na Slovensku sa spája status učiteľa s výškou platu a hovorí sa, že tu učiteľia nie sú vážení preto, lebo majú nízke platy. Ale ja som sa pozeral na nejaké fínske štatistiky a fínsku tlač a tam napríklad v roku 2021 mali problém s učiteľmi, ktorí chcú odchádzať zo svojho povolania, pretože 6 z 10 má pocit, že si keby, alebo že majú veľa práce a sú nízko hodnotení, nízko mzdu majú a majú tam problém s týmto, hej, že keby aj tam tí učitelia majú pocit, že im mzdy nie sú dostatočné, ale to v zásade nevplýva na to, že spoločnosťou sú hodnotení vysoko. No, tak to je také, že možno tam musíš dosiahnuť istú hranicu, aby si bol považovaný za strednú triedu. Mm-hmm. A potom je tam možno taká skoková zmena. Vieš, že náš učiteľ, keď jazdí na Felícii, tak žiaci sa mu smejú. Ale už v momente, jak proste máš tú oktávku a máš beat a proste aký taký telefón, tak už si zaradený do tej kategórie strednej triedy a už je to v poriadku. Už potom tie ďalšie inkrementálne zvýšenia nerobia nič s tým. Toto by som súhlasil a podľa mňa je to pravda. A keby som chcel akože ti oponovať, tak poviem napríklad to, že vo Fínsku priemerný učiteľ zarába na prvom stupni 106% priemernej mzdy a na Slovensku je to 103%. Hej, akože ani v tomto to nie je nejaký veľký rozdiel, ale hej, akože chápem, čo hovoríš a dáva to zmysel. Ale hovorím, že podľa mňa je to predsedovaná úloha tých miest na vplyv na to, ako v spoločnosti váži to zamestnanie. Takže tu keby sme teraz vyšteli mzdy, čo sme v zásade urobili teraz o nejakých 400 eur, priemerná mzda vzrastie budúci rok, vzrastie na dvakrát. Priemerná mzda učiteľa? Priemerná mzda učiteľa, hej. Takže keby pomerne vysoko narastú mzdy, aj keď teda je inflácia a rastú mzdy aj ostatným zamestnancom, ale nemyslím si, že to nejak teraz skokovo spôsobí to, že narastie tu všeobecné povedomie o úlohe učiteľov v spoločnosti. No dobré, ale tak teraz sme si povedali, že vo Fínsku je niečo dobré a nevieme úplne povedať čo. Zároveň sme si ale povedali, že ono sa to pomerne rapidne zhoršuje v tých posledných rokoch. A vlastne tiež, keďže nevieme povedať, čo spôsobilo to ich vysoké postavenie, nevieme úplne povedať, čo spôsobuje ten ich pád. No, že to môže byť to, že proste že už zbohatli. Áno, povedali sme si niekoľko možných dôvodov. Ale chcem dodať k tomu to, že akoby sú ľudia, ktorí kritizujú práve to progresívne vzdelávanie a oni poukazujú na to progresívne vzdelávanie, že toto spôsobuje. A majú na to viaceré dôvodov. Čiže aj tá reforma môže byť dôvod, áno. To sme si nepovedali. Že to môže byť ten dôvod, prečo to klesá. A teraz, že prečo? Neklesajú iba priemerné výsledky fínskych žiakov, ale výrazne rýchlejšie klesajú výsledky chudobnejších a slabších žiakov. Že keby Fínsko bolo známe tým, že tam hral nízku úlohu socioekonomické zázemie tých žiakov na ich výsledky. Hej, že to je niečo, čo sa na Slovensku stále spomína a skloňuje, pretože tu hrá veľký vplyv to, ako
bohatí sú žiaci na to, aké majú výsledky. A Fínsko bolo taká výstavná skriňa, že tam to nehralo prakticky žiadnu úlohu. Ale za tých posledných 20 rokov sa dostali na priemerné úrovne. Inými slovami, tam výsledky žiakov tých najchudobnejších najviac poklesli a zároveň zrástol podiel tých žiakov, ktorí dosahujú veľmi zlé výsledky v bodovaniach. Hmm. Takže keby tam naozaj keby dochádza k tomu, že ten progresívny spôsob štýl vzdelávania, teraz niektorí tvrdia, veľmi negatívne pôsobí na slabších žiakov a chudobnejších žiakov a povedzme na žiakov, ktorí sú migranti alebo ktorí nemajú... No ale aký je tam ten mechanizm? Ja ako laik na prvý pohľad by som povedal, že by to bolo skôr naopak, že tým, že vlastne nemáš štandardizované všetky tie postupy, tak aj tí slabší žiaci nejakým spôsobom môžu interagovať s tými silnejšími a tých potiahnu a tak blablabla. No. A ty tvrdíš, že ako je tam nejaká teória, že je to presne naopak. To netvrdím iba ja a tvrdia to akoby rôzne odborníci. A mne to dáva úplne zmysel, že prečo to tak je, lebo tie progresívne metódy sú založené na takej iniciatíve žiakov, ktorí sami musia riešiť problémy, hľadať riešenia, ktorí musia byť kreatívni, musia chcieť, oni majú tú voľnosť. A toto nie môže vyhovať, toto nevyhovuje práve tým slabším žiakom, ktorí potrebujú skôr to vedenie, ktorí potrebujú vysvetliť krok po kroku, ako sa nejaký problém rieši. A potrebujú držať za ruku. Hej, a potrebujú akoby presne niečo, čo sa nazýva, že priame inštrukcie alebo explicitné inštrukcie, že jednoducho ukázať to, ako majú ten problém vyriešiť a nie to stráviť 2 hodiny tým, že hľadajú riešenie. A to sa keby vie z experimentálnych štúdií, že práve keby pri tých slabších žiakoch lepšie fungujú tie priame inštrukcie, než takéto discovery learning a inquiry based learning, že kde vlastne akoby je to všetko na tých žiakoch. Takže v tohto pohľadu to dáva zmysel, hej, že došlo tam takýto reformám a výsledky to má také. A čo ešte možno, že je na zaujímavosť, že vo Fínsku, Fínsko je krajina s najväčším rozdielom vo výsledkoch žiačok a žiakov. Žien gender. A, hej. Že tam jednoducho v roku 2012 oni stále akože mali pomerne dobré výsledky, akože v priemere, ale keď si to rozdelili na chlapcov a dievčatá, tak dievčatá boli extrémne nadpriemerné, to boli skoro akoby na vrchole tabulky. A chlapci boli dokonca pod priemerom priemeru OECD. Hej, že oni boli naozaj veľmi, veľmi nízko. Fínsky chlapci jednoducho sú na tom veľmi, veľmi zle. A dokonca tam vznikol taký... Zami hokejisti a metalisti, tak ako... Presne. Dokonca existuje taký efekt, ja som si ho tu našiel, on sa volá, že Yok-Mok efekt. A to je vlastne efekt chlapcov z rurálnych oblastí, ktorých nezaujíma vzdelávanie a niečo si tam strúhlikajú v dielni a zaujímajú sa viacej o drevo ako o nejakú matematiku a čítanie. A oni majú skoro štvrtinu chlapcov z celkového počtu, ktorí sú negramotní, ktorí jednoducho nedokážu ani keby získať základné čitateľské schopnosti. A toto je presne akože problém toho fínskeho školstva, ktorý teraz pomerne výrazne narasta. Takže taký rozdiel aj medzi žiakmi a žiačkami. A máš nejaké informácie z Fínska, že by na to nejak reflektovali? No tak reflektujú na to tak, že tam tá mašinéria ide ďalej a oni akoby sa ďalej posúvajú v tom progresívnom štýle vzdelávania. Je, že teraz sme počuli, že tam plánujú zrušiť napríklad školské predmety. Je, že bude vzdelávanie založené na fenoménoch. Že jednoducho nebudete mať proste, neviem, matematiku, zemepis a neviem, dejepis, ale budete sa učiť o, neviem, Poľsku a tam sa budete učiť o tom, ako majú históriu Poliaci, ako majú geografiu Poliaci a ako tam, ja neviem, nejaký matematik niečo vyriešil v minulosti. A čo akože všetko znie dobre a teraz to je tento podcast možno, že tak vyznie ako nejaká veľká kritika toho progresívneho vzdelávania, čo nechcem, aby to tak vyznelo, ale sú ľudia, ktorí presne ukazujú akože prsto na to, že tu sa tí Fíni to celkom prehnali a idú tým smerom, ktorý nepomáha práve tým slabším žiakom. To ale podľa mňa napríklad toto, čo si spovedal, toto zrušenie predmetov, ako to môže mať aj progresívnu, aj tradicionalistickú verziu, podľa mňa, nie? Lebo ako si, je to o tom viesť toho žiaka za ruku, ale ako si to naštruktúruješ, či si to naštruktúruješ na dejepis, alebo si to naštruktúruješ na jednotlivé krajiny alebo niečo, tak ako to je v podstate len, ako si nakreslíš tabuľku. Ako úplne teoreticky to je možné, ale prakticky si to neviem predstaviť, hej, lebo akoby práve výhoda toho, keď máš predmety, je, že to je akoby zaškatulkované, máš tam učiteľa, ktorý je expert na tú danú oblasť a on teraz ide krok po kroku. Ako v matematike vieš, že v matematike máš akoby, to je nejaká nejaká súslednosť vedomostí, ktoré jedna na druhú nadväzujú a ty akože musíš ísť postupne. A teraz ty, keď akože máš sa matematiku učiť, ja neviem, v histórii Poľska, alebo tam niečo ten Poliak vymyslel, nejaký matematický koncept, tak... A hlavne ten učiteľ by asi musel mať vyštudovaný odbor Poľsko. Polihistor Matej Bel.
Takže akože oni na to reflektujú a ja to spomínam preto, lebo sú rôzni aj fínski odborníci na školstvo, ktorí to kritizujú, to kde sa Fínsko uberá. A ja teraz nechcem tvrdiť, že to, kde sa Fínsko uberá, je zlé a mali by sme to zakázať. Ale to sa dostávame k pointe toho, o čom sa rozprávame, teda k záveru. A ten má byť taký, že nemali by sme vsadiť všetko na jednu kartu. Že nemali by sme povedať, že toto je ten správny štýl vzdelávania teraz tu na Slovensku, musíme ho skopírovať a všetky deti sa začnú takýmto spôsobom učiť. Lebo to je presne to riziko toho, že keby urobíme chybu a tí odborníci sa niekde zmýlili a možno, že tí učitelia to nie úplne správne aplikovali tie ich metódy a dopadne to tragédiou. Alebo dopadne to tak, že výsledky budú klesať. Na druhej strane, dá sa toho ešte veľa pokaziť na Slovensku? A to nemyslím ako teraz úplne, že ironicky, ale jak si pamätám, tie výsledky sú dosť zlé a... To je, čo veľmi tu ešte vieš pokaziť? To je taká otázka, že či sú zlé, vieš, že sú podpriemerné a myslím, že tie posledné boli akoby trošku lepšie než tie predchádzajúce, takže akože nejak úplne strmý pád to nie je. To sa mi akože tiež nepáči, že to sa to tak akoby vykresluje, že úplne tragédia a čierna diera, ale nie je to podľa mňa také zlé a podľa mňa vždy sa dá akoby niečo pokaziť. Ja v tej publikácii mám, ja to tu nechcem rozoberať, konkrétne príklady znova progresívne metódy. Napríklad v čítaní, hej, takéto niečo zaviedli v Kalifornii, kde si povedali, že tam nejdeme učiť čítanie takým klasickým spôsobom, že naučíš dieťa, že toto je písmenko, napríklad A, a je spojené s vydaním zvuku A. Hej, že to je to klasické čítanie, že vlastne učí sa foneticky. Ale akože veľmi taký, znova, progresívne zmýšľajúci vymysleli ako také nové metódy, že to vzdelanie nemôže byť také tupé, že teraz deti musíme bifovať, že toto je A a toto je I a teraz v tom šlabikári ideš postupne a aj robot sa učíš. A že mali sme učiť deti celé slova. A že oni to proste nejak tak prirodzene vycítia a naučia sa proste čítať na základe toho, že tuto budeme mať knižku, kde je proste pes a mačka a potom bude napísané slovo pes a mačka. A keď to veľakrát uvidia, tak sa to proste naučia a naučia sa rovno celé slova. To sa volá, že whole language prístup. A toto akože bola vetva učenie vzdelávania a existuje niečo akože Reading Wars, že jednoducho boli veľké boje o to, že ktorá metóda je lepšia a v Amerike naozaj sa to riešilo dekady. A v Kalifornii akože zvíťazili takí tí progresívni, oni to tam zaviedli a akože bola z toho tragédia. Je, že tam sa to ešte zhoršilo, možno že už mali zlé výsledky, ale tam sa to ešte veľa prepadlo a naozaj odtiaľ vychádzali veľké množstvo detí, úplne negramotných, ktoré sa nenaučili základy, lebo im nepomohlo to, že tam boli obrázky psa a mačky, ale oni nedokázali vlastne dekodovať písmenka na stranách, hej? Že jednoducho boli funkčne negramotní. Takže akože vždy sa dá čo pokaziť a je riskantné, keď proste v Kalifornii proste vyhrajú nejakí odborníci, povedia si, že takto to ideme robiť a náhodou to proste nevíde. Takže... No dobré, ale toto je trošku vlastne taký pesimistický záver, lebo ja, aké sú ešte alternatívy? Ako všetky tie reformy, ktoré prichádzajú, sú na tento štýl, ako ty to nazývaš, progresívny. To je také blbé slovičko, lebo všetci si teraz predstavia, že sú tam nejakí LGBTI liberáli, ktoré proste učia deti o ja som tak nenazval. Vybere pohlaví, ale vôbec to tak, myslím, je to úplne inak. Ešte sa nazývam konštruktivistické, ale budem koptať úplne celú. Proste tieto dva prístupy, Terezia a škola hrov. Že tá škola hrov proste ako, hej, všade to vidieť, ale aké alternatíva, ak my máme pocit, že ten tradicionalistický prístup funguje, no hapruje, akože čo je tá tretia cesta? No to sa bavíme o tom, čo sme sa už bavili vlastne minule v tom podcaste s tými Palov deťami. Poviem aj cesta v tom, že akéby nebudeš sa sústrediť iba na jednu metódu, že proste budeš mať školu, kde čítať, písať, počítať ťa budú učiť tým tradičným spôsobom a bude to možno, že trochu tupé, repetitívne a ty sa potrebuješ to naučiť. Toto je to sa volá, že procedurálna pamäť, že proste ani na tým nerozmýšľaš, že to proste ide automaticky. Hej, že keď proste vidíš písmenko, tak, alebo to slovo, tak nie prečítaš. A to sa naučíš tak, že jednoducho budeš sa to biflovať. A potom máš akéby ostatné predmety a nejaké ďalšie vedomosti, kde je podľa mňa zbytočné biflovať sa teraz, ja neviem, hlavné mesta nejakých juhoamerických krajín, lebo jednoducho to nikoho nebaví a ten, koho to baví, sa to naučí aj sám. A tam by práve mali byť tie metódy škola hrov, že jednoducho. Nech si každý robiť, čo chce, teraz teba baví tie hlavné mesta, aj už na Amerika z nejakého dôvodu, tak si na to naštuduj všetko a prepoj si to proste s nejakými inými predmetmi, hej, že nemusí to byť zaradené iba pod jednu hlavičku. A teba baví proste, neviem, vyrezávať z dreva, tak proste choď tam na tú dielňu a vyrezávaj si tam celý deň z dreva, lebo ťa to proste baví. Ale akože to čítanie, písanie, počítanie, budete sa učiť tým tradičným spôsobom. To je akože aspoň moje také chápanie, že akú školu by som chcel, aby existovala, keď budem dávať moje dieťa povedzme do školy, hej. A teraz sa neviem, že to je akéby správne, nesprávne, ale keď si sa pýtal, že čo je riešenie.
No, na vršku vlastne tiež taký memorovací nástroj, lebo vždy zopakujeme tú pointu v každom dieli o vzdelávanie a školstve, ale však presne o tomto je, aby si to tí diváci, posluchači zapamätali. Ale je to také plne trochu schizofrenické, lebo presne akože ja mám také tendencie k tomu vzdelávaniu škola hrou, že proste píšem o tom, ako to je super, ako tí lovci zbierači sa sami učili a deti nikto nemusí učiť. Ale potom zase sme schizofrenickí v tom, že ja sa ukazujem, že tradičné metódy sú naozaj akéby efektívne a tie experimenty to ukazujú. Takže poďme, toto je také dobré, že má také akéby trenie v hlave, že neexistuje. Ty si mal nedávno taký dobrý komentár, myslím, že na Enku, o tom, ako vlastne aplikovať metódy McDonaldu presne, v školstve. Presne. Proste všetko totálne štandardizovať, pomaly každý ťah kriedov na tabuli podľa nejakej príručky. No. A hej, že to je vlastne jeden taký extrém, ale ja už neviem, čo som tým chcel Ty povedať. Ty si mal asi text o učení zdravotníkov, kde vlastne kritizoval. Už viem, čo som chcel povedať. Áno, v princípe je toto isté, ale to som chcel povedať, že ono to veľmi asi aj závisí, že my furt hovoríme o tých žiakoch, stále hovoríme o tých žiakoch, ale ono je to dosť aj učiteľov, nie? Že na to, aby si vedel dobre aplikovať ten, nazvime to, škola hrou metódu, ty potrebuješ fakt namakaného učiteľa, ktorý ako dokáže vyhodnotiť osobnosti tých detí, nejak zistiť, kto je ten líder, kto sa vezie, komu koho potiahnu, koho viac challengeovať a proste ako celé to vyskladať zo všetkých tých uhlov, dejiny, príroda, čísla. A to je strašne ťažké, akože tých osobnosti schopné takto viesť detí alebo študentov je asi strašne málo a ten štandardizovaný systém naopak pomáha aj tým priemerným učiteľom proste napredovať s tými deckami. No to si teraz úplne zabil, lebo o tom teraz idem písať newsletter, ktorý musíte odoberať. Už nemusíš. Už nemusím, ale presne o tomto, že akoby mnohé tie reformy sa robia na to, alebo robia takým spôsobom, aký by sme tu mali samé učiteľské superstar. Že jednoducho top učiteľov, ktorí sú najlepší TED talkery a ktorí ovládajú všetky tie metódy a dokážu presne, ako si povedal, challengeovať tie deti a nastaviť to presne podľa nich. Ale to tu očividne nemáme a nikdy ani nebudeme mať, lebo proste povolanie je strašne veľa. Nielen my, ale nikto. Nikto vo svete. A presne akože tam potom má výhodu to, keď tí učiteľi majú nalinkované presne to, čo majú robiť, až do najmenších detailov. A to sú potom presne nie iba tie McDonaldovské školy, ale aj tie metódy direct instruction, hej, že to sú proste naozaj až akoby ako pre hercov prerozprávané akože scenáre, ktoré oni musia presne dodržiavať. Že oni akoby, keď vytvárali tieto inštrukcie, tak oni skúšali rôzne akože prístupy a je také voľnejšie, že akože tým učiteľom iba tak načrtli, že čo majú asi robiť približne a potom to skúšali v rôznych takých akoby mini experimentoch, že ako to dopadne a videli, že to dopadali zle, že učitelia začali rozprávať akoby nejaké omáčky okolo, niektoré veci trochu inak povedali, potom tie deti ich úplne správne nepochopili a niečo si tam pridali, niečo zabudli a bolo to akoby úplne myšmaš. A videli, že to nefunguje efektívne a preto sa rozhodli, že akože úplne od slova do slova im to proste musia nalinkovať, aby to proste deti presne hneď pochopili a aby nedochádzalo k nejakým zlým interpretáciám. Takže presne toto, čo si rozpráva, že a potom je ďalšia vec, že ľudia sú rôzni. Je, že proste, keď máme rôzne školy, tak sú učitelia, ktorí inklinujú k takému tomu škola hrou, sú také slobodomyselní, tak oni budú skôr inklinovať k tomu, že sa zamestnajú v škole, ktorá má takýto prístup a tam im to možno, že pôjde. A potom sú učitelia, ktorí majú radšej taký ten poriadok a nejaký lepší manažment v triede a chcú to mať všetko nalinkované a oni pôjdu možno, že do takých iných škôl, ktoré sú viacej také tradicionistické. Takže toto je ďalší taký efekt, že keď utvoríme všetko rovnako, tak potom, ak od každého učiteľa chceme to isté, ale učiteľa sú rôzni ako, a každý majú inú vnútornú filozofiu. No mne teraz napadlo, že vlastne takto to viac menej funguje na univerzitách, nie? Lebo ja keď si spomeniem na moju školu, na univerzitu teda, tak mali sme predmety, kde proste profesor mal 40-ročnú knihu o manažmente a proste stej na každej prednáške čítal a potom skúšal odrážky z nej. Hej? A potom sme mali predmety, ktoré boli akože úplne, jak ty hovoríš, škola hrov, nazvime to, ale viac v tom intelektuálnom slova zmysle, že nejaký paper sa tam hodil a potom sme sa o ňom bavili. Ale bolo to ako veľmi tímové, hravé. Progresívne. A viac menej ako, bolo to progresívne. A viac menej záviselo úplne čisto na tom profesorovi alebo teraz odpovednému pedagógovi, akým spôsobom si tú hodinu viedol. A na tej univerzite vlastne toto nikoho netrápi. Oni tam nemajú akože silabi, že 14. marca musíš vedieť, kedy proste Janošíka zavesili za rebro. Ako na konci dňa sa bavili sa len o povesti tej univerzity a pokiaľ tam neboli nejaké výrazné sťažnosti a
ten dekán a rektor to nejakým spôsobom videli, že to napreduje, tak proste do toho nerypeli. Možno toto je cesta aj pre stredné alebo dokonca základné školy. Toto je úplne, úplne dobrý point a podľa mňa na jednu stranu to dáva zmysel a ukazuje to, že obidve tie metódy sa dajú robiť zle. Že ja si viem predstaviť učiteľa, ktorý naozaj robí tú tradičnú metódu veľmi zle, ako ty si povedal, že prepisovať nejaké odrážky, lebo ona není iba o prepisovaní, ale ona je založená na tom, že tam je veľká miera neustále aktivity s tými žiakmi. Hej? Že on nejaký by, áno, on im to vysvetľuje, ale furt pýta nejakú spätnú väzbu. Takže skúšanie sa to skúšanie, volá. Skúšanie, hej. A vyvolávanie. A presne takisto aj tá škola hrou sa dá robiť tak, že proste my sme mali učiteľov, robte si čo chcete, mňa to nezaujíma, a toto akože nejaká téma. A bolo to také uvoľnené a otvorené, že v zásade si mal voľnú hodinu, hej? A to asi tiež nie je úplne najlepšie, keď tí žiaci... Napríklad my sme na informatike, ale ešte na strednej dozhrávali Duma, takže neviem, že ti úplne... No a presne toto je tá škola hrou, kde vlastne už je to doslova hra. Ale som povedal to, že ale poďme, to nefungovalo optimálne na tej vysokej škole z toho dôvodu, že tam akoby nebol nejaký tlak na tú selekciu. Hej, že ako keby presne ak si povedal, že kým nerobili nejaký veľký prešláb a neohrozilo to nejak reputáciu tej školy, že tam proste holý behal ten učiteľ alebo nejakú plnú šialenosť, tak som sa zase mohol robiť, čo chcel a proste nič to nezmenilo. Hej, ale lebo niekto by to mohol použiť, ten tvoj príklad, ako ukážku toho, že ono to nemusí viesť dobrým výsledkom, lebo vysoké školy nemajú úplne najlepšie tiež renome a reputáciu a tí učiteľia nepodávajú najlepšie výkony. A to je kvôli tomu, že je tam slabá tá selekcia, že tam nie je ten riaditeľ. Pri obidvoch tých metodách podľa mňa musí byť nejaký riaditeľ školy, ktorý tam stojí s bičom a proste povie, že to čo tu vy robíte, toto nedáva zmysel, nejak to nepomáha tej mojej škole. Bez hľadu na to, či to je tá... učenie sa hrou, alebo či je to vlastne tá Maria Terezia. Akože od Fínska odplávame, ale musím to ešte spomenúť, lebo teraz krásnu spomienku si vo mne vyťahol, že ona na mojej univerzite, a poviem rovno Masaryková, ktorá ako inak, ja som mám veľmi dobré spomienky na to a podľa mňa aj tá miera výužby bola solidná, ale tam tá selekcia bola skôr opačná, pretože tam v tom informačnom systéme si mal pri každom predmete napísanú štatistiku priechodnosti. Úspešnosti. Hej. Úspešnosti. A ako veľa mojich spolužiakov, a priznám sa, že v istých situáciách som to bol aj ja, si vyberal predmety podľa tohto. Hej, hej. 100% prešlo. Oho, to je môj predmet. A to sú tí učitelia, ktorí vás nechali hrať. Áno, to sú tí, čo akože potom tam niekto vyškrtal nejaký zaškrtávací test a všetci boli spokojní. Takže pokiaľ tam nie je tá motivácia nejak komplexnejšie prepracovaná, tak áno, veľmi rýchlo sa to môže zvrhnúť. Pokiaľ tam nie je riaditeľ, ktorému proste záleží na tom, že tá škola musí mať kvalitné výsledky, inak proste on príde o prácu. No riaditeľ, ale napríklad študent, ktorý si to zaplatil a teraz ako... Presne, ale nechce vyhodiť peniaze. Ale tu sa trošku dostávame potom do toho, že čo je pridaná hodnota vysokej školy a vieme, že to je častokrát akoby nejaký signál. A vlastne preto ty si robil aj toto, že tebe vlastne nezaužil na tých vedomostiach, ale z toho si akože získať ten signál a získať čo najviac kreditov. Takže to je asi úplne širšia otázka, že či vysoká škola o tom, aby ťa niečo naučila, alebo aby dostal pečiatku na čelo. Ale tak vidíš, ak sme sa parádne porozprávali. Krásne, krásne. Začali sme Fínskom, skončili sme Brne, ale pointa ostala rovnaká. Takže ďalší diel o školstve máme za sebou. Skúsme to spraviť tak, aby ten ďalší zase nebol o zdravotníctve, ale o niečom inom, ale aj tak o týchto dvoch témach budete počuť veľa, lebo hlavne tieto dve témy robíme, takže sledujte naše stránky, Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, YouTube, newsletter, podcasty samozrejme na Spotify a všetkých ďalších službách, naozaj rozliezli sme sa všade okrem TikToku a veľa ľudí nám aj písalo a plakalo, že prečo nedávame nové diely. Tak týmto ľuďom by sme chceli povedať, že nech každý pošle trom kamarátom nejaký jeden obľúbených diel. A budeme mať my väčšiu motiváciu, keď uvidíme, ako to naskakuje. Keď to tam rastie, tak si povieme do keho. Takže vy za to môžete. Ste nepozerali, keď sme nevydávali. Dobre. Dobre, čaute. Majte sa.